Na prvý pohľad sa zdá, že zverejnenie dokumentu Impact je dobrou správou, pretože pravda vyšla najavo. Musím však vyjadriť svoje hlavné obavy. Vážení tvorcovia filmu Impact, uvedomujete si, čo ste urobili? Chápeme, že vás viedli ušľachtilé pohnútky. Láska k ľudstvu, altruizmus, vlastenectvo. A to je nepochybne chválihodné. Dovolte mi však, aby som vás konfrontoval so skutočnosťou, že ste predbehli dobu. Áno, súhlasím s tým, že ľudia majú právo poznať pravdu. Áno, podaril sa vám impozantný čin. Ale nedokážete si predstaviť, aké ďalšie zložitosti ste týmito krokmi vniesli do našej práce. Pochopte, že pri riešení globálnych záležitostí je najdôležitejšia trpezlivosť. Vaša netrpezlivosť v tomto prípade skomplikovala proces vyšetrovania. Vy ste však predčasne vyvolali určité dôsledky. Verejne ste odhalili konkrétne metódy, ktoré používajú antikultové organizácie a aj sila, ktorú ste nazvali globálny antikult. Príliš podrobne ste opísali ich schémy a príliš podrobne ste rozpracovali ich plány. Odhalili ste to, čo malo zostať utajené ešte najmenej rok. Teraz už úrady v žiadnej krajine, kde pôsobia antikultové organizácie, nemajú zákonné právo ignorovať a musia v plnej miere hnať k zodpovednosti všetky osoby spomínané vo filme.